Do vášho zariadenia ma priviedli dlhotrvajúce problémy s chrbticou, ktoré neodzneli ani po operácii, dokonca sa ešte zhoršili, a demyelizačná polyneuropatia, ktoré mi značne znepríjemňujú môj život. O vašom zariadení Sanom som sa dozvedela z recenzií na internete a hlavne z reálnych dôkazov alebo skúseností pacientov, s ktorými som sa stretávala v čakárni u lekára, a veľmi mi odporúčali toto zariadenie na základe svojich skúseností. Keď som sem prišla, tak som bola veľmi ubolená, stuhnutá, chodila som v predklone, trpela som nočnými krčmi a bola som viac menej taká ustráchaná, pretože som napriek tomu, že som mala intenzívnu fyzioterapiu v súkromí, nedokázala som nájsť ten správny recept na fungovanie, aby som videla nejaké výsledky. Aké boli moje očakávania? Už nezvyknem mať očakávania v mojom prípade, v mojom zdravotnom stave, ja už sa len teším z toho, čo príde. Ale keď som si tak vysnívala, že čo by som si tu mohla akože splniť vo vašom zariadení, tak to bolo to, aby som našla nejaký spôsob fungovania sama so sebou, pretože ja som snahu mala extrémnu aj predtým v súkromí. Navštevovala som fyzioterapeutov rôznych, ale nedokázala som nikdy nájsť spôsob, aby som bola bez krčov. Moje očakávania boli nasmerované na vytvorenie nejakej terapeutickej rutiny, ktorú by som mohla používať aj potom v súkromí, keď budem už pracovať sama so sebou. Naučiť sa rozumieť svojmu telu, fungovaniu, odhaleniu prípadných ďalších problémov, o ktorých netuším, ale súvisia s mojou hlavnou diagnózou. Keď som sa rozhodla, že chcem absolvovať rehabilitačný pobyt v zariadení Sanom, tak som si študovala ich internetovú stránku, na ktorej som sa dozvedela, že okrem predpísaných procedúr si môžem doplniť svoje rehabilitácie ešte o individuálny program. Priznám sa, že to ma veľmi potešilo, pretože keď som bola rozhodnutá venovať 21 dní terapiám, tak som ho chcela využiť ešte čo najviac a najhlbšie, pretože cítila som, že môj problém je hlbší a potrebujem svoje telo spoznať viac. A to vyžadovalo svoj čas aj individuálnejší prístup. Som sa nechala inšpirovať a poradiť si od fyzioterapeutov, ktorí na základe mojej vstupnej konzultácie vyhodnotili, aký program bol pre mňa najvýhodnejší. Videla som veľký zmysel v tom, že som mala možnosť prichádzať do kontaktu s fyzioterapeutmi, ktorí sa mi venovali individuálne. A to bolo presne pre mňa to kľúčové, že som získala väčší priestor na spoznanie svojich vlastných problémov, svojho vlastného tela. Pri individuálnych terapiách som veľmi oceňovala hlavne to, že som získala priestor pracovať osobne s fyzioterapeutom, ktorý sa mi venoval a dokázal svojimi odbornými znalosťami prísť na vlastne a definovať môj problém, ktorý bol úplne inde, ako som pôvodne ja myslela. To bolo pre mňa veľmi kľúčové, pretože odtiaľ som začala budovať svoju rutinu a recept na ďalšie fungovanie, ktorým budem pokračovať v súkromí. Čo bolo pre mňa ešte úplne úžasné a čo vyzdvihujem, je spolupráca fyzioterapeutov, ktorí medzi sebou komunikujú o vašej diagnóze, dávajú každý svoj návod alebo svoju skúsenosť. Pre mňa, ako pre pacienta, ktorý si vybral individuálne terapie a doplnkový program, bolo veľmi motivujúce to, že som videla, že terapeuti chodili na hodiny so mnou pripravení, že mali naštudovaný môj chorobopis, že pracovali s mojou diagnózou, doplňovali si informácie od iných terapeutov a aplikovali ich u mňa v praxi. Takisto je pre mňa veľmi podnetné v tomto doplnkovom programe to, že som sa dostala k cvičeniam, ktorí terapeuti, ktorí používam v súkromí, nepoužívajú, nepoznajú, a to nás som sa s týmito programami mohla oboznámiť a mohla som sa ich naučiť. Po absolvovaní tohto programu môžem zhodnotiť, že môj zdravotný stav sa zlepšil. V tom zmysle, že počas celej hospitalizácie som nemala absolútne žiadny atak, žiadny problém, ktorý som riešila v súkromí, pretože bola som neustále pod dohľadom fyzioterapeutov, cvičenia boli cielené, kontrolované, vyhodnocované nasledujúci deň, takže to bolo vlastne to, čo som ja potrebovala. I keď v súkromí navštevujem fyzioterapeuta každý týždeň, som k tomu ozaj zodpovedná,
tak za roky rehabilitácií som nedokázala získať takú rutinu a taký recept fyzioterapeutický, aký som získala tu počas týchto 21 dní, pretože každodenný kontakt s terapeutom, ktorý vyhodnocuje vaše výsledky, váš stav, dokáže prispôsobiť cvičenie a vytvoriť vám cvičebný plán, ktorý potom môžete používať a aplikovať doma v súkromí, tak to je niečo nenahraditeľné. Takže odchádzam plná vďačnosti, očakávania sa mi splnili, prišla som na recept na seba. Fyzioterapie boli pre mňa účinné, boli pre mňa blahodárne a verím, že tú rutinu, ktorú som si tu naštartovala, dokážem doma aplikovať čo najdlhšie a keď nie, tak sa sem znova vrátim.